Povstaňte, prichádza kráľovna. Sadnite si. Sadnite si. Aké sú zvesti? Aké sú zvesti? Pýtala som sa prvá. Pýtala som sa prvá. Ó, kráľovná moja. Anglický princ sem prichádza vo veci požiadania vás o ruku. Tak ho zavolajte. Tak ho zavolajte. Vaše želanie je mi rozkazom. Ó, áno, kráľovná. Poďte sem! Čo? Sarem. Vaše veličenstvo, prišiel som sem v dobrej viere, že vás pojmem za ženu, aby som zachránil celé Anglicko. Drahý princ Ganymedes, tak vy si ma chcete vziať len preto, aby ste zachránili Anglicko? A voči mne vôbec nič necítite? Drahá Margit, odpuste. Je to tak. Moment, vyjasníme si to. Takže vy si ma chcete vziať nie kvôli mojej kráse, kvôli môjmu sexepílu, inteligencii, charizme a šarmu. Teda nie kvôli mne, ale len preto, aby ste zachránili Anglicko? Margit, je to tak. Super! Byť či nebyť? To je otázka. Veď to je ľudská lebka! Kdesi som počul, alebo čítal, skôr počul, že ak hodím mincu sem do studne a niečo si prajem, tak sa to hneď splní. Bože, ja už nemám mincu! Zneúctili ste česť kráľovnej a preto vás ja, bojovník, vyzývam na súboj, princ Ganymedes. Prijímam vašu výzvu! Ste pripravení zomrieť, princ Ganymedes? Áno! Som pripravený zomrieť, ale svoju dušu nepredám len tak ľahko! Za česť kráľovnej! Počkajte, mládenci, počkajte! Udatní bojovníci! Najprv si pripíme na zdravie. Ganymedes ma zneúctil a preto som do jeho čaše naliala jed. Na obed som pojedol voľajaké boďkaté huby. Cítim sa veľmi nedobre. Na zdravie! Na zdravie!
To víno má nejakú divnú chuť. To víno musí byť svetovavrinecké. Bože môj, prečo ja? Môj milovaný bojovník! Ach, ja úboha, ja som vymenila čaše! Môj život už nemá viac cenu! Idem za tebou, moja láska! Kráľovna, nie! Ja som len na obed pojedol voľajaké divné huby. Teraz je to už jedno. To svetovavrinecké je fakt otrávené. No fajn, tak zapím ta kameru. Ty stoj, Vidíš? Ja som povedal, že som popletený. Že on tak na mňa pozerá, že... To si zakrúškuj. Toto nikto nezahrá, len pán Dan. Boh ma natoľko nemôže potrestať. Bože, čo mám robiť? Prosím vás pekne, mohli by ste... Čo sa smeje? A tebe, však ty máš taký výraz. A potom som sa na teba pozrel, že som nečakal. Tak dobre, ale pozeral si presne na mňa tak, že aké by reálne som si prišiel. Ale to tak vyšlo. Boh ma natoľko nemôže potrestať. Bože, čo mám robiť? Prosím vás pekne. Ja už keď si ešte povedal, prosím vás pekne, už som vedel, že je zle. Ja si počkám na teba, neboj sa. Ja som sa ani nepozrel. Ale som videl. Ani Bohovi. Ja si to odohrám, ja to dokážem. Bože, čo mám robiť? Ale dlho si vydržal. Podľa mňa tebe už je smiešné, jak to číta. Lebo vieš, čo bude nasledovať.